hlasnejšie. Dobre, tak to by bolo všetko z toho tu. Takže ľudia, čaute, čaute. Vítam vás pri novom videu. Úplne pri prvom bude to unboxing, čo som si objednal z Račiku Nerf. Takže môžeme sa pustiť do rozbaľovania. A toto tu, vidíte, aby to moje prvé video na Nerf. Môžete sa aj pozrieť na môj druhý kanál Tanky online, keď chcete. Takže, nabok. Takže, čo balík obsahuje? Výkon. Poďte, čo to všetko tam obsahuje, tak ja spustím. A môžeme sa pustiť do toho. Tak začnem od toho najmenšieho. Takže, poprvé, čo to obsahuje? 30 Nerf Elite šipiek. Po druhé, to obsahuje nie jeden, ale 2 18 ranné zásobníky. Tie, čo obsahujú tých 18 svietiacich šipiek, tie sú tie na baterky, tu sa dajú. A nakoniec to obsahuje N-Strike Elite Strife. Mne sa táto zbraň páči a preto som si ju objednal. Takže vám aj, takže tu vám to všetko ukážem, čo všetko. Objednal som si to preto, lebo teraz sme zase začali s kamarátmi, zase začali hrať Nerf, prestrelky a už nám dochádzali, ale úplne dochádzali veci. Tak už som si musel objednať 2 náhradné zásobníky so šipkami, náhradné šipky a zbraňu. Ešte čo som si minulé kúpil, počkajte. Boli to ďalších 30 náhradných šipiek, ale zo zombie série a Stormguard. Mne sa táto zbraň páči, výborná, odporúčam kúpiť. Dobre, tak toto by bolo asi z tohoto tu videa všetko. A dajte like, odber, koment. Určite bude aj unboxing, že čo všetko na toto tu, na Strife, na zásobníky a šipky. A ešte budú aj určite nejaké tie prestrelky a iné zbrania točenie. Takže to by bolo z toho videa všetko. Nebudete dať like, koment a čus.